Rozprávky na dobrú noc od Jajdetka. Dnes ti rozpoviem rozprávku, ktorá hovorí o pýche, skromnosti a o tom, že ozajstná láska nie je v bohatstve či kráse. Volá sa Kráľ drozdia brada. Tak sa pohodlne ulož, zavri očká a poď so mnou do dávnych čias, kde králi, princezné a kúzla učili ľudí múdrosti. Kde bolo, tam bolo. V ďalekom kráľovstve žil mocný kráľ, ktorý mal jedinú dcéru, krásnu princeznú. Bola taká krásna, že ju ľudia prirovnávali k rannému slnku. Ale spolu s krásou mala aj jednu chybu. Bola pyšná, posmešná a nikoho nebrala vážne. Keď princezná dospievala, kráľ usporiadal veľkú hostinu a pozval všetkých bohatých princov a kráľov z okolitých krajín, aby si jeho dcéra mohla vybrať ženícha. Do sály prichádzali vznešení muži. Jeden vyšší, druhý silnejší, tretí bohatší. Ale princezná každého z nich vysmiala. Tento je príliš tučný, vyzerá ako sud. Tento je zas pridlhý, keby stál v záhrade. Ľudia by si mysleli, že je stožiar. Tento má nos ako zobák, zasmiala sa princezná a odvtedy mu posmešne hovorila drozdia brada. Kráľ jej otec už nemohol zniesť, ako sa jeho dcéra posmieva váženým mužom. Nahneval sa a povedal: Keď si zo všetkých robíš posmech, vezmeš si za muža prvého žobráka, ktorý zaklope na bránu. Princezná sa len uškrnula. Neverila, že by to otec naozaj spravil. Ale čoskoro sa stalo. Pred hradnou bránou sa objavil potulný spevák, otrhaný a chudobný, s lutnou v ruke. Kráľ dodržal svoje slovo a rozkázal princeznej, aby sa zaňho vydala. Napriek jej slzám a prosbám sa svadba uskutočnila. A princezná musela odísť z hradu do chatrče svojho nového manžela. Spevák ju viedol cez tmavé lesy, cez lúky a cez dediny. Princezná plakala. Aký biedný život ma čaká, ja, ktorá som bola princeznou. Nakoniec prišli do malej chalúbky. Toto je teraz tvoj dom, povedal spevák. Život bol ťažký. Princezná musela variť, zametať a nosiť vodu. Jej jemné ruky si rýchlo zvykli na pľuzgiere. Keď sa jej nedarilo, muž sa na ňu hneval. Musíš sa učiť ako obyčajná žena. Už nie si princezná. Čoskoro sa ukázalo, že ani spevom ich neuživia. Preto ju poslal do mesta predávať keramiku. Ale princezná bola nemotorná. Nádoby sa jej rozbili a ľudia sa jej smiali. Nakoniec ju muž poslal do krčmy slúžiť. Princezná tam musela podávať jedlo a nalievať poháre hosťom. Bola zahambená a nešťastná, ale nemala inú možnosť. Ľudia ju spoznávali. Veď to je tá pyšná princezná a teraz tu slúži pri stole. Jedného dňa do mesta prišli správy, že sa koná veľká svadba. Ženil sa mocný kráľ. Do krčmy, kde princezná slúžila, zavítali aj bohatí hostia, ktorí o nej nevedeli, že kedysi bola princeznou. Všetci sa bavili a rozprávali o tom, že ženích je krásny, vznešený muž, ktorého volajú Kráľ drozdia brada. Princezná stála v kúte s miskou v rukách a srdce jej pukalo. Spomenula si, ako sa mu kedysi smiala. Zrazu vošiel ženích, kráľ drozdia brada.
ale neprišiel s hnevom, prišiel s úsmevom. Vzal princeznú za ruku a povedal: vidíš, čo priniesla tvoja pýcha, ale aj čo ťa naučila skromnosť. Bol som to ja, komu si sa kedysi posmievala. Oblečený ako žobrák som ťa skúšal, aby si spoznala, čo znamená žiť bez bohatstva. Princezná sa rozplakala a padla mu k nohám. Odpusť mi. Bola som pyšná a posmešná. Teraz viem, akú cenu má pokora a láska. Kráľ Drozdiabrada ju zdvihol a povedal: dobre, že si sa poučila. Nech tvoja skúsenosť slúži aj iným. A tak ju vzal späť do svojho kráľovstva. Tentokrát nie ako pyšnú princeznú, ale ako pokornú ženu, ktorá si vážila, čo má. A tak, deti moje, rozprávka o kráľovi Drozdiabrada nám hovorí, že krása a bohatstvo nič neznamenajú, ak v srdci nie je pokora. Naučí nás, že posmech a pýcha vedú k pádu, ale úcta a láska vedú k šťastiu. Teraz zavri očká a snívaj krásne sny. Nezabudni dať odber a do komentára mi napíš, akú rozprávku by si chcel počuť na budúce. Prajem ti pokojnú noc.